Čaute ITčkári, vítam vás pri Pokeci, ktorý bude tentokrát trochu nezvyčajný. Nielen miestom natáčania, ale aj hosťom, ktorým je predseda Národnej rady Slovenskej republiky Richard Sulík. 9. marca ste sa mohli zúčastniť prednášky, ktorú viedol práve tento pán. Ak ste ale mali iný program a zaujímajú vás zmeny súvisiace s reformou odvodov, tak sa pozerajte. No, tak rád by som povedal pár slov, možno tých 10-15 minút k tomu, čo vlastne pripravujeme v oblasti najmä odvodov, ale teda nejaké zmeny aj v oblasti daní, ako to má vyzerať, a potom teda nejaké otázky by som zodpovedal, nemusia byť nútene k tejto téme, môže byť aj k čomukoľvek inému. A začnem teda s tými odvodmi. No, dnes máme mimoriadne komplikovaný a na administratívu náročný systém odvodov, ktorý teda pozostáva z 12 rôznych odvodov, asi zo 4 rôznych stropov vymeriavacích základov, pozostáva z rôznych vymeriavacích základov, je tam spústa výnimiek, no skrátka obrovský chaos. Približne 65 výkazov musí zamestnávateľ podať do roka a tak ďalej. To je prvý vážny nedostatok dnešného systému. Druhý vážny nedostatok je taký, že za tých posledných možno, že 15 rokov sa vytvoril obrovský rozdiel medzi odvodovým zaťažením zamestnanca a medzi odvodovým zaťažením živnostníka alebo dohodára. Predpokladám, nejakí tu medzi vami budú, ktorí pracujú na dohodu. Sú? No tak tých všetkých nepotešíme napríklad. A je to preto, lebo tam je sledka veľký rozdiel. Dnes platí zamestnanec, ktorý je riadne zamestnaný v nejakom zamestnaneckom pomere, platí 36% odvodov z ceny práce, dohodár platí 1%. To znie síce veľmi dobre, len výsledok je taký, že sociálna poisťovňa sa rúti rovno do bankrotu. Jednoducho takto nie je možné udržať ten priebežný prvý dôchodkový pilier. Takže toto je druhý dôvod, že tým, že sme vytvorili takéto veľké rozdiely v tom zaťažení, tak samozrejme dochádza k obrovskej migrácii. 100 000 pracovných miest zaniklo a vzniklo 100 000 živností a dohôd. Máme 600 000 dohodárov, 300 000 živnostníkov, ktorí vlastne, a veľká časť z nich vlastne nie sú skutoční dohodári a živnostníci, mali by byť v stálych zamestnaneckých pomeroch, nie sú tam, a výsledok je potom ten, že keď niekto po 20 rokoch tvrdého živnostníčenia dojde do dôchodkového veku, tak zistí, že jeho dôchodok je na úrovni životného minima, to preto, lebo kto málo platí do toho sociálneho systému, tak z neho aj málo dostane. Samozrejme, že väčšina živnostníkov neuvedomila si to ani väčšina politikov, že pripustila vôbec takéto obrovské diskrepancie. No a tretí dôvod, prečo tie zmeny ideme robiť, to je taká moja osobná radosť, ktorú mám. Vytvárame predpoklady pre zavedenie odvodového bonusu. Takže toto sú tie 3 hlavné dôvody, pričom ten najdôležitejší z nich je naozaj tá neudržateľnosť dnešného systému. Sociálna poisťovňa generuje obrovské deficity každý rok, bavíme sa o minimálne 1 miliarde eur, ktorú behom jedného roka vygeneruje ako deficit sociálna poisťovňa, a toto jednoducho nie je udržateľné. Máme teda 3 vážne dôvody, prečo chceme robiť zmenu v odvodoch. Hovorím zmenu, nepoužívam na túto prvú fázu slovo reforma, lebo si to pani premiérka neželala, ale tá zmena je teda oveľa väčšieho rozsahu ako to, čo sa bežne u nás nazýva reformou. No a v čom vlastne pozostáva? Poprvé chceme vytvoriť jednotné podmienky pre všetkých platiteľov odvodov. Nie sú tam len pracujúci, človek môže mať príjmy aj z niečoho iného, ako len zo závislej práce, alebo zo živnosti, alebo z dohody. To znamená, majú byť vytvorené jednotné podmienky. Tie jednotné podmienky znamenajú, že napríklad má byť základ pre výpočet, alebo ten vymeriavací základ, z ktorého sa budú následne rátať dane a odvody, má byť rovnaký pre všetkých. To dnes nie je. U živnostníka je základ pre výpočet odvodov, sú v podstate jeho príjmy po odrátaní nákladov, to znamená jeho, môžeme to nazvať hrubý zisk, alebo
jeho, v zmysle zákona sú to skrátka príjmy tohto živnostníka. Takže keď niekto inkasoval behom roka 100 000 eur, 40 000 mal náklady na obstaranie tovaru, napríklad dostalo 60, tak to je jeho základ. U zamestnanca takéto niečo neexistuje, preto lebo tam sme v minulosti vytvorili, ona už v dávnej minulosti ešte za socializmu bola vytvorená, veličina, ktorá sa volá hrubá mzda, ale ktorá v podstate nič nehovorí. Preto lebo dnes je to tak, keď máte hrubú mzdu, tak zamestnávateľ z tejto hrubej mzdy musí platiť 35,2% na odvodoch, čiže plus, tak zoberiem príklad, niekto má hrubú mzdu 1000 eur, tak plus k tomu 35,2%, 352 eur musí zaplatiť zamestnávateľ. To znamená, tie náklady práce, to, koľko ten zamestnanec toho zamestnávateľa naozaj stojí, nie je 1000, ale 1352. Na druhej strane zamestnanec musí z tých 1000 zaplatiť 13,4% odvodov, to je ďalších 134, a potom ešte nejakú daň. Čiže tá hrubá mzda nehovorí ani to, koľko ten zamestnanec toho zamestnávateľa stojí, a nehovorí ani to, koľko ten zamestnanec dostane na ruku. Preto tá hrubá mzda je taký, nazvem to, arbitrárny pojem, ktorý sa môže meniť tým, jak by sme menili tie sadzby zamestnávateľov a zamestnancov na tých sadzby na odvody. Preto ideme spraviť taký krok, ideme zaviesť tzv. Superhrubú mzdu. To je len pracovný názov, v zákone sa nikde nebude pojem superhrubá mzda vyskytovať, vyskytne sa tam naďalej len hrubá mzda alebo nejaký hrubý príjem. Ale ideme spraviť to, že ako prvé prikážeme zákonom, donútime zo zákona všetkých zamestnávateľov zdvihnúť hrubé mzdy o platené odvody. Čiže v tom príklade, ktorý som uviedol, by všetky hrubé mzdy museli stúpnuť, teda v tom príklade by tá hrubá mzda musela stúpnúť z 1000 na 1352 a bola by toto hrubá mzda zamestnanca. To po prvé. Po druhé, ideme zrušiť odvodovú povinnosť zamestnávateľa. To znamená, ten dnes platí 352, nebude platiť vôbec nič. A po tretie, ideme zvýšiť odvodovú povinnosť zamestnanca, lebo ten dnes platí len tých 134 v tom našom príklade, potom by mal platiť 352 plus 134, čiže okolo 480, tam ale dojde aj k nejakému reálnemu zníženiu, ale iba nepatrnému. Takže toto je prvý krok. Zavedenie superhrubej mzdy znamená všetky stupne mzda o odvody zamestnávateľa a všetci zamestnanci budú platiť odvody, ktoré platia doteraz za seba a plus tie zamestnávateľa. Je to teda príjmová neutrálna operácia, my nezvýšime náklady práce a my ani nezvýšime čisté príjmy, je to len technická operácia, ale je mimoriadne dôležitá preto, aby sme napríklad vedeli porovnať príjem živnostníka, lebo ten práve je na úrovni tých 1352 s príjmom zamestnanca. Takže prvý krok, ktorý ideme spraviť, je zavedenie tzv. Superhrubej mzdy. Druhý krok, ktorý ideme spraviť, je, že chceme zjednotiť všetky vymeriavacie základy. Dnes to funguje tak, že máme pre výpočet dane nejaký vymeriavací základ, to sú povedzme príjmy, alebo hrubá mzda mínus odvody, alebo čokoľvek iné, je to nejak definované v zákone. To je hrubá mzda, to je vymeriavací základ pre výpočet dane z príjmu, ale potom v zákone o sociálnom poistení 461 z roku 2003 zase máme inak definovaný vymeriavací základ pre sociálne odvody, a to konkrétne, že zoberie sa síce základ dane, základ pre výpočet dane z príjmu, ale následne sa niečo z neho odráta, niečo priráta, no skrátka je to nakoniec niečo úplne iné. A do tretice máme ešte aj zdravotné odvody a tam máme opäť iný základ pre výpočet zdravotných odvodov. Mimoriadne dôležité je toto zjednotiť, aby z jedného a toho istého základu sa platila daň, sociálny odvod a zdravotný odvod. To je teda krok číslo 2. Krok číslo 3, ktorý ideme spraviť, je zavedenie tzv. Ročného zúčtovania. Pri daní z príjmov ročné zúčtovanie existuje, volá sa to daňové priznanie, podáva sa vždy koncom marca. Takéto niečo neexistuje pri sociálnom poistení, respektíve je tam v jednom paragrafe taký chabý pokus opísaný, ale
to nikto nepoužíval, lebo nikto tomu neporozumel, ako to vlastne malo byť. Ja pochybujem, že autori tomu porozumeli, keď to písali. Je to skrátka veľmi zle napísané a nepoužiteľné v praxi, čiže to ročné zúčtovanie, ktoré v daniach existuje, má byť aj v sociálnych odvodoch a takisto zdravotných. Tam zas je ročné zúčtovanie, ale je mimoriadne komplikované. Je to vec, ktorá je rozložená na nejakých 18 alebo 19 rôznych priznaní a skrátka je to hrozne náročné, niekedy až takmer nemožné to vypočítať na prvý pokus správne. Čiže ten tretí krok, ktorý ideme zaviesť, ako som vravel, prvý je superhrubá mzda, druhý je zjednotenie vymeriavacích základov a tretí krok je zavedenie ročného zúčtovania na všetko, nielen na dane, ale aj na sociálne odvody a na zdravotné odvody. Takže tieto tri kroky by mali platiť od 1. januára 2012 a to konkrétne vyhotovenie bude také, že zoberie sa ten celkový príjem zamestnanca, to je už ten zvýšený, alebo živnostníka, alebo dohodára, kohokoľvek. Z toho sa zaplatí 19% na daň, 9% zdravotný odvod a nejaké percento na sociálnom odvode. Hovorím nejaké percento preto, lebo nemôžeme úplne to zrovnať, tam predsa len sú nejaké rozdiely, aby to politicky nebolo priechodné, tak máme buď 19% sociálny odvod, pokiaľ sa jedná o zamestnanca, alebo 13%, pokiaľ sa jedná o živnostníka alebo dohodára. Tam sa ešte o tom politicky diskutuje, či ten živnostník by predsa len nemal mať 16 a nejaké iné opatrenia, ale toto sú v podstate detaily. Dôležité je, že budeme mať jeden jediný systém pre akúkoľvek formu práce. Toto je, skrátka, to je to výrazné zjednodušenie. Samozrejme, v prvom rade to pomôže zamestnávateľom, lebo nebudeme musieť zamestnávať príliš veľa ľudí na tie mzdárky, na účtovnom oddelení a podobne, na personálnom oddelení. No a toto, keď takto spravíme, tak malo by to fungovať a bude to veľmi pekné a vytvorili sme teda aj predpoklady pre zavedenie odvodového bonusu. Znie to veľmi ľahko, čo hovorím, ale treba si uvedomiť, že na to, aby sme toto spravili, je nutné zmeniť približne 180, niečo vyše 180 zákonov a budeme mať vyše 900 jednotlivých zmien. Čiže to bude taká mohutná novela, s ktorou chceme prísť tento rok do parlamentu. Schváliť to chceme, samozrejme. A od 1. januára 2012 to má platiť celý budúci rok, by mal byť ten prvý rok toho ročného zúčtovania. No a potom v ďalšom kroku chceme zaviesť odvodový bonus. Odvodový bonus je v podstate jedna základná sociálna dávka, ktorú má dostať každý jeden obyvateľ tejto krajiny, všetkých 5,5 milióna ľudí, vo výške životného minima. K tomu sa ešte pridáva niečo na deti, niečo, keď je v nejakej mimoriadnej životnej situácii, typu keď je invalid, keď má dieťa do 3 rokov, matka teda, keď ostala doma s dieťaťom do 3 rokov, keď je matka osamelá, že táto nejak zdúchol. Toto všetko sa má zohľadniť a vyráta sa akýsi nárok voči štátu, ktorý každý jednotlivec bude mať. No tak uvediem nejaký konkrétny príklad. Predstavte si, že žije matka s 2 deťmi, z toho je jedno dieťa do 3 rokov, tak táto matka si bude nárokovať voči štátu jedno životné minimum na seba, 1,4 životného minima na tie 2 deti, to už je 2,4, jedno životné minimum na to, že jedno z tých detí je do 3 rokov, to je 3,4 a ešte teda keď ten tata nie je, tak to povedzme, že je, tak jedno životné minimum na ňo, to je 4,4 násobok životného minima, čiže takáto rodina, kde máme matku, otca a tie 2 deti, bude mať nárok voči štátu na 4,4 násobok životného minima. Životné minimum je približne 190 eur dnes, takže 4,4 x 190 je niečo vyše 800. To je to, čo si rodina môže nárokovať voči štátu a týchto 800 eur samozrejme dostane tá rodina, keď vôbec nepracuje. Bude to pre tú rodinu predstavovať základ pre výpočet daní a odvodov. Teraz ale čo sa stane, keď niekto z tej rodiny, povedzme ten táta, začne pracovať, tak dnešná obrovská nevýhoda dnešného systému je tá, že niekto začne dostávať nejaké sociálne dávky a začne pracovať a štát im v podstate všetko zoberie, tým pádom sa nikomu neoplatí chodiť do roboty. Ja to hneď na jednom nejakom konkrétnom príklade ukážem. Tá novinka s odvodovým bonusom je taká, že nebudeme to tým ľuďom brať, mierne im to budeme znižovať a
a mierne znamená o 10% ich príjmov. Znamená, že keď ten otec zarába povedzme 1000 eur, 10% z toho je 100, tak tých 800, čo je ten nárok, znížime o túto stovku, ešte stále bude dostávať 700. Toto je v podstate odvodový bonus, ktorý by sa mal zaviesť rok neskôr. Nie je to úplne jednoduché si to teraz vo všetkých tých dôsledkoch predstaviť a nejak to úplne poňať. Mne sa to trvalo niekoľko rokov, už 8 rokov sa tomuto venujem a dokým som to tak úplne do toho vnikol. Čiže nechcem toto ďalej rozoberať. Navyše nie je to ani úplne aktuálne, preto, lebo to má prísť až o rok neskôr. Má to prísť až od januára 2013. To, čo je aktuálne dnes, je práve tie prvé 3 kroky. To sú len tie, ja to nazývam technické zmeny v našich odvodoch. Ako som to už vravel, zopakujem, to je to superhrubá mzda, zjednotenie vymeriavacích základov a ročné zúčtovanie. Na záver by som rád uvedol ten príklad, ktorý teda považujem za veľkú nevýhodu nášho dnešného systému. Máme teda tú rodinu a tá rodina teda pozostáva, že otec, neviem, či píše dobre, plus mama, deti dáme modrým, alebo zelenú, ja si neprosím modrú, ja si prosím zelenú. Plus 2 deti a to je ten náš príklad tej rodiny. Teraz si predstavte, že nikto z nich, ani otec, ani mama nepracujú a dostávajú od štátu nejaké sociálne dávky. Niečo už len dostanú. Zoberme si príklad, že dostanú 300 eur dostáva taká rodina v čistom na sociálnych dávkach. To môže byť aj 400, aj 250, to teraz jedno, ale tá pointa je nasledovná. Tá rodina, keď nerobí vôbec nič, dostane 300. A teraz si predstavme, že tento tátunák, on je málo kvalifikovaný a nevie si nájsť žiadnu robotu, ale vie si nájsť takú robotu, že bude chodiť odpratávať sneh a zametať chodník do nejakej firmy, bude to chodiť robiť hodinu, alebo 2 hodiny, 3 hodiny týždenne, alebo aj 5. No a za to mu je ochotný ten zamestnávateľ, keďže je to jednoduchá, nekvalifikovaná robota. Nekvalifikovaná znamená, že teda je to aj nemá žiadnu kvalifikáciu ten otec. Treba si uvedomiť, že 2/3 našich nezamestnaných nemajú kvalifikáciu. A tí sa nezamestnajú za 2000 eur niekde ako manažer, tí sa dokážu akurát si manažer na začiatok nájsť nejakú veľmi jednoduchú a tiež nie full-timeovú robotu. No tak povedzme, že on by začal zarábať, že ten zamestnávateľ povie, no dobre, no tak vieš čo, tak ja ti budem platiť 100 eur za to, že sa dojdeš 2-krát do týždňa pozametať. 100 eur mesačne. Ako vyzerá ten výpočet pre tú rodinu? Tá rodina začne dostávať teda 300 má tie dávky a plus 100 eur v hrubom dostáva za tú prácu a teoretično by to malo byť 400. Ale nie je to tak. Preto, lebo štát príde a povie, no tak ty teraz zarábaš 100 eur, ja si prosím mínus 36 eur, ja si prosím 36% sú odvody, Slovensko má 8 najvyššie sadzby odvodov na svete, čiže 36% zo 100 je 36 eur. Ako prvé si štát stiahne 36 eur. Ostáva 64. Ostáva 64, ale zároveň štát príde a povie, no tak moment, ty teraz zarábaš 64 eur, tak ja si z toho prosím, nie, ja si neprosím, ale ja ti o nejakú časť ti znižím tých 300, lebo keď zarábaš peniaze, tak nebudem ti platiť preto celých 300, lenže štát dojde a povie, že o 75% z tejto sumy si stiahne tie sociálne dávky. 75% zo 64 je 48, čiže tu mu zníži dávky o 48 a tým pádom tie sociálne dávky sú už len 252. Takže tá rodinka, namiesto, teda prvý prípad je, že dostávajú 300 bez roboty, druhý prípad je, že ten otec generuje niečo, čo má hodnotu 100, že generuje niečo, čo má hodnotu, znamená, že našiel niekoho, kto je ochotný za to platiť 100, to je prípad ten zamestnávateľ, no tak ten nový výpočet vyzerá 252, dostávajú na sociálnych dávkach, 64 dostávajú to, čo si ten otec zarobil, lebo dan sa tam ešte neplatí, je tam nezdaniteľné minimum a dokopy je to
316. To znamená, ten otec, on síce generuje 100, ale z tých 100 do neto príjmov ide len 16. Čiže 16%. A 84 si nechá štát. Pri nízkych príjmoch, pri tých úplne najnižších príjmoch si štát takmer všetko nechá. Keď niekto si zvýši príjem, to sa samozrejme dá úplne marginalizovať, a preto sa tomu hovorí aj marginálne zdanenie. My tu môžeme zobrať o 1 eur, čo sa stane, keď on svoje príjmy zvýši o 1 euro, alebo 1 cent, to teraz nie je podstatné. Každopádne pri tých nízkych príjmoch štát tomu, komu by došlo na nejak, že ide zarábať, tak štát takmer všetko zoberie. Zoberie 84 a iba 16 nechá tomu otcovi tej rodiny. Poďme sa teraz pozrieť, ako je to pri bohatých. Tá modrá bude asi celkom dobrá. Ako je to pri bohatých. Takže toto sú tí, to je ten príklad tých chudobných a tu sú tí bohatí. Povedzme, že on zarába 5000 mesačne. Zarába 5000 mesačne. Nasliepať? Čo? Musíme červenú. Výborne. Ukázalo sa, že červená je najlepšia. No pekne. No. Takže predstavme si, že teraz niekto zarába 5000 a tiež zvýši svoje príjmy o 100, lebo v podstate tu v tomto príklade tá rodina zvýšila svoje príjmy o 100. Tie celkové príjmy. Takže toto sú príjmy z nejakej alimentácie štátnej a že toto sú príjmy z práce, to teraz nechajme bokom, sú to každopádne príjmy rodiny. Tu zvýšila príjmy rodiny, rodina zvýšila svoje príjmy o 100, štát je zobral 84% z toho navýšenia, 16 nechal. No a pri tomto bohatom, ten keď zvýši svoje príjmy, tá istá rodina, otec zarába 5000, zvýši svoje príjmy o 100, povedzme tým, že naučil sa nejaký jazyk, alebo prevzal ešte aj hmotnú zodpovednosť za niečo, nejakým spôsobom zvýšil svoje príjmy o 100. No tak čo sa stane? Štát odvody z tej stovky už nebere žiadne, lebo sme dosiahli strop pre vymeriavacie základy. Áno, ten je niekde pri 4-násobku priemernej mzdy, priemerná mzda je niekde pod 800 x 4 3200, čiže tam sa už z tej stovky žiadne ďalšie odvody neplatia. Čiže 0. Na odvodoch z tejto stovky zoberie štát 0. Potom, keďže tá rodina, ten bohatý, keďže žiadne sociálne dávky nedostáva, nie je mu ani čo strhnúť. Štát nestrhne vôbec nič. Čiže nemá čo strhnúť, tým pádom znižuje sa to o ďalšiu nulu. Jediné, čo sa stane, že štát si zoberie z tých 100 eur dodatočne zarobených. Tých posledných 100 zarobených eur, toto je ako podstatný bod toho, čo tu rozprávam, si zoberie iba na daní z príjmov 19. Ostane 81 a štát si zoberie 19. Aby som to teda uzavrel, zatiaľ čo pri bohatých štát si zoberie málo a takmer všetko nechá tomu, kto tie peniaze zarobil, pri chudobných štát nechá málo a takmer všetko zoberie. To bolo tých 84. Toto je podstatná vec preto, alebo podstatný dôvod, prečo tí ľudia, ktorí dnes nemajú žiadne príjmy z práce, ani nie sú motivovaní si nejaké malé príjmy z práce hľadať. Boli by sprostí, po slovensky povedané, keď štát mu má zobrať 84% a nechá mu 16%, ale tomu bohatému štát zoberá len 19 a 81 mu nechá. Toto je jedna z tých podstatných vecí, ktoré odvodový bonus rieši. Tamto percento, ktoré štát zoberie, aj u tých najchudobnejších znižuje približne na polovicu. Z výrazu niektorých tvári, ja teraz vidím, že som zašiel možno, že zbytočne do detailu a priďaleko, a preto na tomto mieste ukončím. No a tak skúsme nejaké otázočky tomuto, alebo k niečomu inému. Nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať, vlastne vy čakáte od toho systému, vlastne sprehľadnenie toho systému celého, zjednodušenie, a takisto potom aj vyššie príjmy sociálnej poisťovne? No, áno. Tie príjmy majú plynúť z toho, že nebude možné obchádzať, samozrejme ruší sa množstvo výnimiek a
Ono my sa to aj nejak snažíme odhadnúť, že koľko tie výnimky urobia a nakoniec má to plynúť aj do toho, že tí zamestnanci budú mať vyššie čisté príjmy, čiže ono sa to tak ako keby rozdelí medzi vyššie príjmy sociálnej poisťovne a vyššie príjmy zamestnancov, ale určite čo spravíme, že uzavrieme množstvo takých legálnych, pololegálnych dier a možností obchádzať povinnosť platiť sociálne odvody a od toho si sľubujeme vyššie príjmy do sociálnej poisťovny. Tým, že sú tam dnes obrovské deficity, tak tie vyššie príjmy akurát znižia deficit. Uvidíme jeden príklad. Dnes tým, že neexistuje ročné zúčtovanie pre sociálne odvody, tak deje sa, a nie je to malý rozsah, deje sa to, že nejakí dobre platení zamestnanci majú od januára do novembra minimálnu mzdu a potom v decembri majú povedzme 10 000 eur mzdu, ale keďže pri 3 000 eur, keby Žan má každý rok každý mesiac 1000, tak z celej 1000 platí odvody. Takto on si prizná od januára do novembra povedzme len 300, platí odvody iba z tých 300 a na decembri si pridá ten zvyšok v našom príklade do 12 000 a to by vychádzalo na nejakých že 8400, ale neplatí z 8400 odvody, ale iba z tých 3200, ako som spomínala, z toho rozdielu šetrí. Tak toto je také legálne až pololegálne obchádzanie a to samozrejme nebude možné. Áno. Nech sa páči. Som sa chcela spýtať, že keď my vydávame knihu, tak vlastne máme autorský honorár. My tú knihu robíme v rámci našich povinností viac menej, áno? Že máme počas teda štúdia. Vy ste mali ten autorský honorár odovzdať škole, no? Ale my to robíme cez pracovnú dobu. Ježiš, k tomu sa vôbec nepriznávajte. Dobre, ale my z toho musíme dodatočne takisto zaplatiť odvody. Jasné, takže to máš platíme príjem. aj zo zamestnania a platíme aj za to. Ale máte aj dvakrát príjem. Máte príjem za knihu a za zamestnanie. Zamestnávateľovi toto nehovoríte. Ale je to pracovnej náplni naše. Tak vy to je ako keď si pôjdete počas pracovnej náplni, teda keď si pôjdete počas pracovnej doby okopovať záhradku a tú mrkvu potom predáte a tam urobíte zisk, tie z toho budete platiť. Skladka, príjem je príjem. Ako príjem áno, ale prečo dvakrát odvody, keď je to pracovné? Lebo máte dvakrát odvody preto, lebo máte dvakrát príjem. Mohli by sme diskutovať o tom strope, že povedzme, máte tak vysoký príjem, že dosahujete strop, povedzme, škola vám platí 3000 a za školu dostanete... Vidím, že som pobavil. V modelovaní týchto rôznych odvodových mechanizmov je veľmi dobre mať veľkú mieru abstrakcie a dokázať si predstaviť. No dobre, tak ešte raz. Povedzme, že škola by nám platila tak veľa, že dosahujete ten strop tých 3000 a za knižku dostanete ďalších 3000 a ešte každý mesiac. Áno? Tým pádom by ste mali platiť odvody aj tam, ale dohromady ste ďaleko nad strop. To sa dnes deje. Keď niekto má dve veľmi dobre platené roboty, no tak samozrejme presahuje ten strop a platí viac ako by mal. A toto bude odstránené tým ročným zúčtovaním, že tam sa zistí, že ste počas roka zaplatili viac odvodov, ako ste mali a to vám daňový úrad, respektíve sociálna poisťovňa vráti. Takže to ročné zúčtovanie bude mať samozrejme aj takýto opačný efekt. Nech sa páči. No ale tie výdavky, samozrejme my môžeme sa baviť o tom, že či tam má byť 6 000 zamestnancov alebo 5 000, alebo či musí kopírovací papier kupovať za 5 eur balík alebo za euro 70, toto všetko sa deje. Tam akože miera rozkrádania je významná v tej sociálnej poisťovni, to je holý fakt. Ale teda, no bola, tak je tam náš nominant, teraz zmenilo. No ale treba si uvedomiť takúto vec, že ten správny fond sociálnej poisťovne je nejaké 3,5%. Čiže to rozkrádanie, o ktorom hovorím, to sa bavíme o týchto 3,5%. A ten správny fond bude vo významnom rozsahu znížený, možno z 3,5 na 2,5. To bude. Počet zamestnancov klesne ešte tento rok o 1000. A tak ďalej. Ako tam množstvo zmluv, tam ten náš kolega našiel, ktoré jednoducho by v súkromnej firme nikdy nevznikli. To je pravda. 96,5% výdavkov sú mandatórne výdavky dané zo zákona. Keď raz
dôchodcovi podľa výpočtov, ktoré sú napísané síce v zlom zákone, ale sú napísané v zákone 461 z roku 2003, keď mu vyjde dôchodok XY, tak my nemôžeme teraz dojsť a povedať, no ideme robiť úsporné opatrenia a znižujeme dôchodok na polovicu. To nejde. Čiže treba mať aj takúto predstavu. To šetrenie spraví percentom možno na celkových výdavkoch. Sociálne dávky neplatí sociálna poisťovňa, to platí UKSVA, Úrad práce sociálnych vecí a rodiny, ktorý nemá svoje vlastné príjmy, to ide zo štátneho rozpočtu. Tam sa dá významne šetriť a aj sa šetriť bude, ale netýka sa to toho deficitu, ktorý vzniká v sociálnej poisťovni, ten vzniká len a len z tých dôchodkov. Mimo skrátka veľmi štedro, nech to znie akokoľvek smiešne, ale tie dôchodky, ktoré sa priznávajú od roku 2005, sú veľmi štedro nastavené. A teraz si treba predstaviť, že máme 1 000 000 dôchodcov a od roku 2005 prešlo 6 rokov, čiže sa to môže týkať nejakej štvrtiny dôchodcov, tak tí nebudú samozrejme chodiť na barikády, že máme vysoké dôchodky, budú chodiť tí ostatní, tí starodôchodcovia, ale toto je holý fakt, že ten systém bol, tá reforma prvého pilieru bola veľmi zlá v 2004 roku a to je to, čo generuje deficity. Plus navyše odlievajú sa aj nejaké peniaze do druhého pilieru, čo ja si myslím, že je správne, ale aj napriek tomu aj to robí deficit v prvom pilieru. Nech sa páči. Plánuje vláda opätovne masovo otvoriť druhý pilier? No, masovo otvoriť. Čo to znamená? Plánujeme spraviť to, že kdokoľvek bude môcť vstúpiť, kto bude kedy chcieť vstúpiť, čiže bude tam táto možnosť daná navyše a tí, čo vstúpia noví do... Neviem teraz povedať presne, aké je to pravidlo, ale je to niečo v tom zmysle, že behom asi 3 rokov bude musieť vstúpiť. Takto vstúpiť? Nie, inakšie. Každý, kto začne pracovať, automaticky musí vstúpiť a behom 3 rokov môže vystúpiť, keď bude chcieť. Čiže chceme tam dať viac voľnosti, viacej slobody. Treba si ale uvedomiť, že keď sa zavedie odvodový bonus, tak prvý pilier prestane fakticky existovať a ten dôchodok bude len na úrovni životného minima a najneskôr vtedy musí byť druhý pilier povinný, lebo potom sa môže stať, že veľké časti obyvateľstva si povedia, dobre, mne sa nechce platiť a skončí s dôchodkom na úrovni životného minima. To nechceme. Nech sa páči. Ako to bude s tými dohodami? Odvody? S dohodami. No s dohodami to bude tak, že z tej sumy na dohode sa bude platiť 19% daň, 13% sociálny odvod, 9% zdravotný odvod. A študenti? Áno. Ako? Študenti musia ísť za tým zamestnávateľom a povedať, aby im tú dohodu dvihol. Tak. No dnes sa z dohody platí 19% daň, 1% odvod, čiže dnes sa platí 20 a bude sa platiť 19 plus 13 plus 9, bude sa platiť 40. No ale toto je podstata tej veci, že tam nie sú len študenti, máme 600 000 dohodárov, to nie je v Strednej Európe, máme 600 000 dohodárov, nejaký zlomok sú študenti, ale veľká časť sú takí ľudia, ktorí mali riadne pracovať a vyhýbajú sa plateniu odvodov a to je to, čo robí deficity sociálnej poisťovne. No ale študenti majú študovať a keď si privyrábajú v poriadku, ale no aj momentík, ale tie sociálne odvody, tých 13% odvod, to si už vyšetríte na váš budúci dôchodok, to zase nebojte, to budú vaše peniaze. Áno, vy si neviete predstaviť slečna, že dostanete dôchodkový vek, ale ja vám garantujem, že pokiaľ vás nezrazí autobus, tak určite dostanete veku žiť na Slovensku. Ako? Nikde nie je napísané, že ja budem vo svojom dôchodkovom veku žiť na Slovensku. A potom Ale mi to tie nikto nároky nevráti. budete, tie nároky nestratíte. Potom napíšete z Ameriky, tam už teda budete úspešná manažérka a pôjdete do dôchodkového veku a váš dôchodok bude $10,000 a napíšete na Slovensku, že si prosíte ešte aj tých 84 odtiaľto. No? Tak to je. No nedá sa to, lebo práve to, čo vy práve hovoríte, to bolo to, že za posledných, možno že 10 rokov, prosím? Ale ako chcete rozlíšiť, dohoda je dohoda. Čo, povieme, že len študenti môžu pracovať na dohodu a nikto iný? A prečo nikto iný? Prečo nemôže pracovať niekto, kto napríklad prerušil štúdium? Alebo aj tým dovolíme? Alebo ten, kto nešiel študovať, ktorý si teraz dal iba rok voľna, robí si na dohodu, privyrába si. A? Veď ale máte študovať. Ale to je
Áno, dodiskutujem so slečnou a hneď vy ste na rade, už tam tričko v prvej rade. Nech sa páči. Proste popri tom štúdiu si bude privyrábať plus Áno, na bude svoje si výdavky. privyrábať, ale popri jednoducho štúdiu. Má pri štúdiu, má nejaký príjem. Má. Áno? No ale to iba čisto A prečo preto. by to? Vysvetlite mi, prosím vás, kde ste na to vlastne došli, že z tohto príjmu by nemal platiť dane alebo... Ako nepočúva sa to dobre, nie je to populárne, nepríde nám to na voličských hlasoch napríklad. Možno, že zopár študentov si povie, no henty sú plný blázni a budem voliť Smer. S týmto skrátka musíme žiť. Však budú platiť aj minimálne odvody. Veď 19% zo 100 je menej ako 19% z 1000. Či? Veď čím menej zarábate, tým menej budete platiť. Budete si šetriť na dôchodoch, to nie je tak málo. Pozrite, váš zamestnávateľ vám tú dohodu zvýši o 20% a pre vás je to isté. Ale zvýši vám to, lebo pozrite, teraz sa stane to, že 600 000 dohodárov naraz vytvorí tlak na zamestnávateľov, aby to stúplo. Tak to budete vidieť, že to pôjde, určite. Alebo nebudeme vychybieť to. Pokiaľ toho každým A rokom... máte to niečím podmienené nejakými faktami, že určite to stane? Ako nerozumiem? Či to máte niečím podmienené, že takto sa to stane? To je len vaša proste hypotéza, To je nie? len moja hypotéza, áno. No. Takže to sa vôbec nemusí stať. No, nemusí sa to A stať. väčšia pravdepodobnosť je to, že sa to nestane. No to vidíte vy, ja si to nemyslím, lebo ten tlak bude masívny, 100 000 ľudí bude chcieť vyššie príjmy na dohode. Alternatíva bola dohodu úplne zrušiť. To je lepšie, myslíte? Potom by bola možnosť sa iba riadne zamestnať, nie? A platiť ešte vyššie odvody. Áno. Neviem, či ste... A prepáčte mi, tu sa hlasí Áno. kolega. Nejako zlý toho dáva. Lenže potom naši študenti musíme nosiť do práce potvrdené učiteľe školy. To predsa to No to už nebudete musieť nosiť. No a teraz to nosíme, takže... No nenoste to. Teda no teraz to ešte noste. Potom to nebudete nosiť. Lenže teraz to neviete, lebo máte tam potvrdené učiteľe školy. Otázka je, prečo by sme to oddelovať mali. Prečo je študent má byť zvýhodnený pri plnení nejakých daňových a odvodových povinností oproti nejakému otcovi s 2 deťmi? Prečo? Aký je na to dôvod? Lebo túto diskusiu sme zvádzali v 2004 roku, to ma novinári išli, ja som v tom roku bol, v 2003 som bol poradca ministra financií Mikloša a robili sme daňovú reformu. A v rámci tej daňovej reformy sme zrušili tzv. Paušálnu daň. A všetci novinári, ktorí teda o tej daňovej reforme písali, fičali na tej paušálnej dani a platili asi 10% daní oproti riadnym zamestnancom. Prečo majú platiť menej? Tak viete, ide o to dosiahnuť nejakú daňovú spravodlivosť. To je princíp, ktorý veľakrát nie je v našej spoločnosti dodržaný. A keď raz urobí niekto nejaký príjem, tak má z toho zaplatiť nejaké percento na daniach a na odvodoch. Ako toto je holý fakt. Keď budete pracovať, jedného dňa doštudujete, nebuďte nešťastná. No. Doštudujete, potom budete riadne zamestnaná a potom budete prvá, ktorá bude horekovať nad tým, že no tak to je nespravodlivé, ak tí študenti nemusia platiť odvody. No vy už horekovať nebudete, lebo toto Na zrealizujeme. Slovensku majú študenti najmenej výhod. Ako? Na Slovensku majú študenti najmenej výhod. Na Slovensku majú študenti, to je Podľa mňa. skvelá veta. A konkrétne, aká výhoda vám chýba v živote? Povedzte. No, Ste mladá, pekná, študujete na peknej škole. Prosím vás, pekný. Čo ja by som dal za to, keby som bol študoval na takejto škole. Mať hlavne ten prosím? Nemajte mi čo to je pravda. Nech sa páči. Neviem, či pán Šulík, vy ste nezabudli poznamenať, že pokiaľ prejde ten odvodový bonus, tak vlastne na každé dieťa prejde tá sociálna dávka, čo ste spomínali tu na tých 300 eur, čiže dokopy 800 eur na štvorčlennú rodinu. Hej? To znamená, že človek asi nemusí ani pracovať alebo brigádovať, niečo také. Tak som to... robíme si deti ako študenti. Momenty, keď prejde odvodový bonus, koľká tačka ste, povedzte mi? Druháčka. No tak to ešte zažijete odvodový bonus ako študentka a tam sa stane taká vec, že aj vy budete mať nárok na životné minimum. To znamená, náš štát vám bude platiť každý mesiac približne 190 eur len za to, že ste občanom tohto štátu. To bude váš základ daň. Tomu pozrieme, čo si ešte vy robíte ako študentka, už jedno, že to je dohoda, nedohoda, to sa vám ščíta, z toho zaplatíte daň a odvod. Ukážem vám príklad, chcete vidieť? Pozrieme si, ako bude vyzerať študent po zavedení odvodového bonusu. Tak, to životné minimum je dnes 186 eur, čo rastie približne o 3% ročne, má to byť o 2 roky, tak
dám tam ešte plus tých nejakých pár percent, zaokrúhlim to na 200. Čiže máte 200, čo dostanete od štátu a teraz ideme zistiť, či pracujete alebo nepracujete. Keď nepracujete, toto je váš základ, to je v podstate základ pre výpočet daní a odvodov, z toho zaplatíte 19% daň a nejakých vychádza to na 18% tých odvodov, 9 zdravotní a 9, tam tie percentá výrazne klesnú, to je 37 a tu ostane 136, 126. Toto je to, čo dostanete v čistom od štátu, len kvôli tomu, že ste občanom tohto štátu, študujete, tieto peniaze dostávate. Keď začnete si privyrábať, koľko dnes zarábate na dohodu, priznajte? No. Ale iba tú čiastku, čo oficiálne zarábate, nie to, čo... Vy, tak sa tu sťažujete najviac a vy vôbec nezarábate na dohodu, to nemyslíte vážne. Ale chceli by ste zarábať, tak rýchlo začnite, tento rok rýchlo niečo zarobte. Pondelok začínate, a za koľko začínate v pondelok? 2,20. 2,20 je za hodinu. Za hodinu? Dobre. Budete robiť 80 hodín mesačne. 60 hodín mesačne za 2,20 budete robiť, to máme 132, že? Tak tu sa vám pridáta, bude že? No, 132. No dobre, veď máte 132, hej? Teraz od štátu dostávate 200, ale tie sa vám znižia o 10% toho, čo zarábate, čiže minus 13,20. Od štátu už nebudete dostávať 200, ale budete dostávať 200 minus 13,20, to je 186,80, hej? Takže 186,80 dostávate od štátu, plus sme zistili, vy robíte 60 hodín za 2,20, to zarábate 132, áno, 132, dokopy toto bude 218,80, 318, prepáčte. To je váš základ a z toho zaplatíte daň a odvod a potom máte čistý príjem. Tak toto bude fungovať. Od toho, dúfajme, od roku 2013. Áno, každý občan tohto štátu, aj študent. Nech sa páči tam a potom tu. Tak? Možno, že ste zna nahlasili, čisto. Možno, že to chodí na môj, to musíme zistiť. Pozriem si, jedna chodí tým pochází, no? Ako si na to môžem nárokovať na tých 200 eur? No, aký to bude princíp? Keď budete zarábať tých 132 u niekoho, tak on vám to zúčtuje. Keď zarábať nebudete, tak si dáte len teda buď cez vašich rodičov napríklad budete mať možnosť, a bude niekoľko možností, a to už je len technikália, ako sa k tomu dostať. Keď nebudete mať žiadnu z týchto možností, že ani nikde nerobíte, ani rodičovia to nechcú s vami mať nič dočinenia, tak si podáte vy daňové priznanie raz do roka a tie peniaze dostanete. Vy budete dostávať mesačne, ale podávate raz do roka to zúčtovanie. Tu sa hlásil kolega, nech sa páči. Nevznikne problém, že zamestnávateľ prestane priznávať mzdu za svojich dohodárov? No tak ale to sa deje už aj dnes, že robia nejaké podvody, no tak dobre, no s tým skrátka do určitej miery treba žiť, nemyslíme si, že svet je ideálny, keď sa zavedie nové pravidlo, no tak keď budú takéto veci vznikať, napríklad dnes už máme, keď zamestnávateľ neplatí za zamestnancov odvody za zamestnancov, tak je to trestný čin, zatiaľ síce nikto v base neskončil, prosím? No nie, práve že to už bude podchytené tým, že budeme mať jedno miesto, jedno jediné, nebude existovať, že dnes máme daňový úrad, sociálna poisťovňa, bude, že finančný úrad a tam to bude sa všetko zúčtovať. A tak to robí na čierno, to skončíte v base, keď budete týmto pokračovať. Nehávate to nahlas. Nech sa páči, otázočka. Áno. Skúsme si situáciu, že bude otec, matka a 9 detí. A 9 detí. Áno, táto otázka si zaslúži potlesk. Nebudeme sa tváriť, že sa bavíme o nejakých bratoch. Ja som raz spravil takú mládežnícku chybu, že som napísal článok Počerní bratia, mal nadpis a bolo zle z toho. Čiže 9 detí. No teraz potrebujem vedieť bielých. Nie, to bol vtipný. No. Máme to takto. Ten návrh je následovný, že na jedno dieťa je 0,8 životného minima. Na 2 deti
je 1,4 životného minima. To je to, čo som tam predtým v tom príklade použil. Na obidve deti spolu je 1,4. Na 3 deti je 1,8. Môžete hádať, ako to skončí. Na 4 deti je 2,0 a na 5 až neobmedzenie je 2,0. Pri 2,0 končí sranda. A zlé jazyky tvrdia, že som to presne tak navrhol preto, lebo ja mám 4 deti, ale nie je to úplná pravda. Ale je pravda, že keď sa mi narodí 5, že možno, že ešte tu bude 2,1. To je možné. Takže dúfam, že tá otázka bola. Nech sa páči, slečna. Nebojíte sa, že vám pri zmene tých odvodov stupne nezamestnanosť tých živnostníkov? No, teraz už čo ideme robiť k januáru 2012. Predpokladáme, že klesne počet živnostníkov a nie málo. No áno, ale my máme dnes proforma živnostníkov. My máme ľudí, ktorí chodia každý deň do roboty, mali by byť riadne zamestnaní a títo ľudia iba raz do mesiaca vystavia faktúru. A to je zlý stav, lebo... No veď, nutia ich prejsť na živnosť preto, lebo ten rozdiel medzi zaťažením v odvodoch zamestnanca a živnostníka je tak obrovský, že to vyvoláva obrovskú motiváciu, ten obrovský rozdiel a potom skrátka to tlačí na to, aby ich tlačili do živnosti. A to prestane, keď oni nebudú úplne rovnaké, naďalej tam bude niekoľko percentuálnych bodov rozdiel, ale ten tlak už nebude taký silný. Čiže klesne počet živností a dúfame, že stupne počet zamestnaneckých pomerov. Koľko máme hodín? Dokedy to máme? Do 12, že? Máte nejakú... Tak máme 12 hodín. Tak tu sme ešte 3 otázočky posledné. Môžem? Nech sa páči. A s tým dôchodkom, nakoľko si môžeme byť istí, že vôbec dostaneme nejaký ten dôchodok, aj keď robíte furt? Vo vašom veku by som sa na to nespoliehal príliš, lebo vy ten dôchodkový vek dosiahnete, ale bude to možno, že o 40 rokov, keď nie je viac, tak ten druhý pilier je pomerne istý. A čo bude s prvým pilierom, to závisí od spoločenskej dohody. Ja tvrdím, že by vôbec nemal existovať, že štát by mal všetkým obyvateľom, teda aj dôchodcom, platiť len to životné minimum a kto chce mať vyšší dôchodok, tak by si mal na to našetriť napríklad v druhom pilieri alebo v treťom, ale za to, aby treba vytvoriť ten priestor, za to by mali byť výrazne nižšie odvody, ako sú dnes. Čiže keď sa podarí odvodový bonus, ten robí následovné, výrazne znižuje odvodové zaťaženie, výrazne, a otvára priestor, napríklad, aby si ľudia mohli šetriť v druhom pilieri, lebo len tento dôchodok bude naozaj že bezpečný, na ktorý si vy našetríte. Totiž rozdiel medzi priebežným a sporivým pilierom je taký, že my máme priebežný, to je prvý pilier a sporivý máme druhý pilier. Prvý pilier, priebežný, funguje tak, dnešní pracujúci platia do prvého piliera a okamžite z tých peňazí sa vyplácajú dôchodky dnešným dôchodcom. Kdežto v tom druhom pilieri dnešní pracujúci platia do druhého piliera, ten tie peniaze 30 rokov zhodnocuje a keď tí dnešní pracujúci budú dôchodcovia, tak budú tie svoje peniaze kvázi dostávať. To je obrovský rozdiel a tie priebežné systémy sú neudržateľné, preto lebo keď vznikli pred 140 rokmi, ako Bismarck ich ako prvý zaviedol, tak bol priemerný vek dožitia bol okolo 40 rokov a dôchodok dostal ten, dôchodok sa vyplácal až od 70. To znamená nejaké 2% alebo 3% ľudí vôbec zo spoločnosti ten dôchodok dostal. Dnes je to úplne iné, dnes je dôchodkový vek 62 rokov, ale priemerný vek dožitia 80, tak samozrejme máme obrovské množstvo dôchodcov. Teraz si treba pozrieť tie čísla. Ako je to dnes, ako to bude o 30 rokov. A to je vlastne dôvod, prečo treba reformovať prvý pilier a prečo musel vzniknúť druhý pilier. Dnes je situácia následovná. Kto dnes pracuje? Zoberme si ročník 1979. Máme aj takú stierku? Budem písať tu. Predstavte si ročník 1979. Predstavili ste si ho, hej? Prosím? Mlado vyzeráte. Gratulujem, teším sa s vami. Takže títo ľudia majú dnes 32 rokov, to sú v podstate tí, ktorí dnes pracujú a týchto ľudí sa narodilo, to 79 som zobral preto príklad, lebo to bol najsilnejší rok vôbec, ktorý Slovensko kedy zažilo, vtedy sa narodilo 98 000 detí.
98 000 detí sa narodilo. Týchto 98 000 detí dnes pracuje a dnes živí tých ľudí, ktorí majú, títo majú 32 rokov a dnes živia povedzme tých ľudí, porovnajme ročníkom, hej. Týchto 98 000 ľudí, 32 ročných živí dnes 62 ročných ľudí, ktorí sú v dôchodku, lebo má ten priebežný pilier, a 62 ročných ľudí máme dnes približne 60 000. Čiže 98 000 ľudí musí živiť 98 000 ľudí sa skladá na dôchodok 60 000 ľuďom. Čo sa stane o 30 rokov? Keď tí dnešní, no poprvé o 30 rokov pôjdu dnešní 32-roční budú mať 62 rokov. Hej, to je holý fakt. Predpokladáme, že nikoho nezrazil autobus, ani nikto neemigroval ako tu kolegyňa. To znamená, že budeme musieť živiť o 30 rokov budeme musieť živiť 98 000 dôchodcov. A kto ich bude živiť o 30 rokov? No tí, ktorí sa narodili pred 2 rokmi. Tam nenarodia sa noví, že niekto sa narodí 10-ročný a podobne. To bude ročník z roku 2009. Koľko detí sa narodilo v roku 2009? Tuší niekto? 56 000. 56 000. Toto si treba uvedomiť. Dnes 98 000 ľudí živí 60 000 dôchodcov, o 30 rokov bude 56 000 ľudí musieť živiť 98 000 dôchodcov. Toto je dôvod, prečo nemôžeme to nechať tak, ako to je, a prečo jednoducho treba konať. A miestami tie kroky sú aj také, že nepotešíme hlavne tých, ktorí nerobia na dohody. Toto mi bude dnešné ponaučenie. Dnešný zážitok. Nech sa páči. Že tých 60 000 dôchodcov si predsa tiež šetrilo na dôchodok, nie? No práve, že nie. Tých 60 000 dôchodcov platilo do sociálnej poisťovne a tie peniaze okamžite sa vyplácali vtedy tým dôchodcom. Tí už dnes nežijú. A to je ten priebežný systém. Kebyže máme druhý pilier, tak je všetko úplne jedno, lebo tí ľudia, preto bol ten druhý pilier zavedený. Prečo by som si nemohol na dôchodok šetriť sám, ale musím dávať štát? To je dobrá otázka. V podstate, prečo vznikol priebežný pilier pred 140 rokmi? No tak vznikol, lebo Bismarck. Ja neviem prečo, ale priebežný systém je práve, pokiaľ sa vám rodí dostatok veľa ľudí, pokiaľ tá pyramída obyvateľstva je takáto, že to je naozaj pyramída. Poznáte tú vekovú pyramídu, hej? Že skrátka, tu sú tie roky jednotlivé, tu máte tých 100-ročných, tu máte 0-ročných, pokiaľ tých je najviac, je to naozaj pyramída, priebežný systém nie je najmenší problém. Ale my máme medzičasom strom, my máme takéto niečo, týchto tu je pomerne veľa, potom dojde taký písek, lebo druhá svetová vojna a potom sa to takto zúži. Ako také, trošku ako taký nejaký IT to vyzerá a títo tu, keď dorastú, nevedia živiť týchto. Nevedia, lebo no vedia, len aby sme vybilancovali tú sociálnu poisťovňu alebo ten prvý priebežný pilier, tie odvody, dnes ich máme 8 najvyššie na svete, máme 48% zhrubej mzdy, by sme to museli dať možno, že na 70, aby to skrátka vydalo. Priebežný pilier je, najbližších 50 rokov je priebežný pilier neudržateľný. Samozrejme potom sa stane to, že predstavme si toto je dnes, toto je o 30 rokov a predstavme si situáciu o ďalších 30 rokov, no tak samozrejme, títo všetci už umreli a tých 56 000 sú dôchodcovia a teraz už tak jemne stúpa, čiže o 60 rokov ten prvý pilier by opäť fungoval mohol, znamená, že dovtedy určite skrachuje. Tie výpočty sú presne urobené na 10 rokov dopredu. Spomínali ste, že sociálna poisťovňa je veľmi zadlžená. Ako je možné, že ja pochádzam z Rimavskej Soboty. Sociálna poisťovňa si tam postavila novú budovu za niekoľko miliónov eur, ktorá je väčšia ako majú banky. Áno, najkrajšia budova v meste je sociálka, to som počul aj ja. To ten náš nový šéf normálne žasol, že ktorá hlava toto mohla vymyslieť. Ale tak viete, no majú tam veľa klientov. No je to samozrejme úplná hlúposť takéto, ale pozor, sociálna poisťovňa nie je zadlžená. Sociálna poisťovňa produkuje obrovské deficity a štát rok čo rok tieto deficity vyrovná. To je niečo iné, ako ten rozdiel je napríklad k slovenskej televízii, ktorá reálne zadlžená je, lebo produkuje deficity, štát to nevyrovná celé a samozrejme tie deficity sa zbierajú, čiže to je ten rozdiel, ale ešte iné sa povedať, že všetky tie domy a budovy, alebo aj celá prevádzka, to je len z toho fondu platené, to je len tých 3,5%. Nechcem to nejak marginalizovať, že to je nič, treba si predstaviť, sociálna poisťovňa má približne
asi tak by som typol 6 miliard eur ročné príjmy, z toho 3,5% sú 200 miliónov, no tak poteší. A z toho sú tie budovy nezmyselné, všetky z tých 200. Dobre, posledná otázka, kolega Horea, učím sa. Z čoho chcete vyplatiť tých 130 ečiek, čo budete platiť každému? No, tak to je... Na túto otázku, neviem, som sa nejak vyzuť, z toho nie je možné takto odpovedať jednou vetou. Priepočty ale sú poctivo urobené, nájdete ich na mojej stránke sulik.sk. No, vyplatia sa z rôznych zdrojov, napríklad tým, že sa zrušia všetky ostatné sociálne dávky, ktoré dnes existujú. To nie je málo peňazí. Po druhé, že sa potom tie odvody, už po zavedení odvodového bonusu sa odvody budú platiť nekompromisne zo všetkého. A tak ďalej. No a keď sa to všetko nejak nazbiera, tak vydá to na tých 126, hej? 130 ečiek, no. Ale ako tie výpočty sú pomerne ťažké. Ďakujem vám, milí študenti, veľmi pekne. A na budúce teda snáď opäť si pohrkútame. Ďakujem vám.